Predpokladám, že všetci poznáte jadrovú elektrárňu Černobyl na Ukrajine. Táto elektráreň je známa hlavne preto, lebo v nej vybuchol štvrtý reaktor, kvôli ktorému musel byť tento reaktor zastavaný železobetonom. Pod táto elektrárňou sa taktiež nachádza najnebezpečnejšia hmota na svete, ktorá dostala meno slonia noha. Ale prečo sa toto všetko v skutočnosti stalo? Na to sa pozrieme v dnešnom videu. Najprv sa pozrime, kde sa táto elektráreň vlastne nachádza. Nachádza sa v malej obci Černobyl blízko väčšej obce Pripyat. Obidve obce sú veľmi blízko hranicem s Bieloruskom a celkom blízko k hlavnému mesta Ukrajiny, Kyjev. Vtedy boli obidva štáty súčasťou Sovietskeho zväzu. Výstavba tejto elektrárne sa začala v auguste 1972. V pláne bolo postaviť až 5 reaktorov typu RBMK. Tento projekt bol súčasťou širšieho úsilia Sovietskeho zväzu o rozšírenie jadrovej energetiky. Malo ísť o najväčšiu jadrovú elektráreň na svete. A tak sa začalo s 9-ročnou výstavbou tejto elektrárne. Postupne si ukrajinskí robotníci začali pri budúcej elektrárni skladovať materiál na výstavbu tejto elektrárne. Na výstavbu černobylskej jadrovej elektrárne boli použité rôzne materiály typické pre veľké priemyselné stavby v tom období, pričom sa kládol dôraz na materiály schopné odolávať vysokým teplotám, radiácii a dlhodobej prevádzke, ako napríklad betón, oceľ, grafit alebo hliník. Hliník se odsťoval do Humpolce. A tak sa robotníci pustili do práce. V roku 1977 bol postavený prvý reaktor v Černobylskej jadrovej elektrárne, ktorého výstavba stála približne 400 až 500 miliónov rubľov. Táto suma bola v porovnaní s inými sovietskými jadrovými elektrárňami obdobná. Nízke výrobné náklady na tento typ reaktora boli jedným z dôvodov, prečo bol RBMK v ZSSR taký rozšírený, hoci mal významné konštrukčné nedostatky, napríklad absenciu plne funkčného ochranného obalu. 26. septembra 1977 ten deň bol reaktor oficiálne pripojený do siete a začal vyrábať elektrickú energiu. Výstavba druhého reaktora sa začala v roku 1973, podobne ako pri prvom reaktore. Náklady na výstavbu druhého reaktora sa odhadujú na 400 až 500 miliónov sovietskych rubľov. Táto suma zahoňala stavbu fyzickej infraštruktúry, inštaláciu reaktorového zariadenia RBMK 1000, vývoj a implementáciu pomocných systémov. Oba reaktory v Černobylskej jadrovej elektrárni boli rovnakého typu, konkrétne RBMK 1000, čo znamená, že mali rovnakú konštrukciu, kapacitu a výkon. Typ reaktora bol RBMK 1000. Maximálny tepelný výkon bol 3200 MV. Elektrický výkon bol 1000 MV, megawattov elektrických. Každý z týchto reaktorov bol navrhnutý s cieľom produkovať rovnaké množstvo energie a mal rovnaké fyzické rozmery a technické parametre. Všetky reaktory v elektrárni boli súčasťou jednotného plánovania, ktoré malo za cieľ zjednodušiť výstavbu a prevádzku. Po mesiaci výstavby sa zistilo, že nie všetky materiály sú dostatočné na výstavbu týchto reaktorov a museli sovietskí vedci ďalej skúmať. Keď si už nevedeli rady, tak si pozvali niektorých vedcov z celého východného bloku. Vedci z iných socialistických krajín navrhovali rôzne metódy, ako zlepšiť materiály, ale všetky mali nechcené vedľajšie účinky. Už to vyzeralo, že stavba elektrárne bude musieť byť zrušená, ale nakoniec sa objavil jeden mladý 20-ročný vedec zo Slovenska, ktorého meno je ale známe, ktorý skombinoval rôzne metódy a upravil ich tak, aby nemali zlé vedľajšie účinky a mohlo sa pokračovať v práci. Robotníkom sa však už moc do práce nechcelo, pretože veľa z nich si ešte neodpočinuli, ale nakoniec ich šéfovia prehovorili, že pokiaľ druhý
Reaktor dokončia, ešte ten rok tam im navýšia plat a dostanú aj ubytovne, za ktoré bude platiť štát až do konca ich života. A tak sa teda nakoniec opäť pustili do práce. Ale nebolo to také ľahké, veľa robotníkov pri výstavbe zomieralo a výstavba bola pomalšia, lebo robotníci boli skrátka moc vyčerpaní. Preto ich nakoniec museli nahradiť noví robotníci, ktorí nikdy nepracovali na niečom tak obrovskom ako napríklad jadrová elektráreň. Ale po pár týždňoch sa noví robotníci začali učiť ako na to a tak po pár týždňoch išla výstavba opäť ako po masle. Keď boli aj títo robotníci moc vyčerpaní, tak sa do práce vôli tí, čo ako poví robili na druhom reaktore, a tak sa noví aj skúsenejší robotníci striedali a výstavba teda išla bez väčších komplikácií. Keď už bola hotová celá časť pre druhý reaktor, tak sa ukázalo, že na ten už nezostalo dostatok materiálov. Deho sa to zdalo, že druhý reaktor nebude nikdy postavený. Nakoniec minister obrany ZSSR súhlasil s tým, že robotníci dostanú dostatok materiálov na postavenie všetkých 5 reaktorov. A tak dňa 30. pový 1979 bol dokončený druhý reaktor Černobylskej jadrovej elektrárne. Výstavba tretieho reaktora Černobylskej jadrovej elektrárne, ktorá sa začala v roku 1976, nezačala najlepšie, lebo všetci pracovníci, čo pracovali na prvom a druhom reaktore, boli na dovolenke, lebo ich výstavba poví. Aj druhý reaktoru veľmi vyčerpala a tak museli najať ľudí, čo čerstvo odišli zo stredných a vysokých škôl. Veľa z nich ani poriadne nevedeli, čo vlastne stavajú, lebo si neprečítali zmluvné podmienky, len chceli rýchlo a jednoducho zarobiť. Bol medzi nimi ale jeden, čo vedel, čo má robiť a bol z tých všetkých asi najviac skúsený a tak začal svojim kolegom vysvetľovať, ako by mali správne pracovať a jeho kolegovia začali po pár dňoch konečne robiť trochu poriadne. Raz však daný skúsený robotník nešikovne stúpol na miesto, kde bol položený betón. Šmykol sa, urobil si niečo s nohou a ešte k tomu spadol na nos, takže ho odviezli na dovolenku za robotníkmi, ktorí pracovali na prvom a druhom reaktore. Od nich sa dozvedel ešte viac a tak mohol po zotavení vrátiť do práce a dať svojim kolegom ešte viac rád, ako by mohli zlepšiť svoj výkon. A tak výstavba tretieho reaktora išla bez väčších komplikácií. Výstavba štvrtého reaktora Černobylskej jadrovej elektrárne sa začala v júli 1979. Štvrtý reaktor bol zo všetkých reaktorov najväčší a preto bolo potrebné, aby na stavbu štvrtý reaktoru pracovali všetci robotníci, čo pracovali na prvom až treťom reaktore, a to bez väčšej dovolenky. Z toho dôvodu zomrelo pri stavbe štvrtý reaktoru veľmi veľa robotníkov, ktorí boli ale pochovaní s úctou. Robotníci už teda nemali moc motiváciu na to pracovať, ale nakoniec súhlasili s tým, že dostanú ešte väčší plat, dostanú zadarmo rodinné domy a ich deťom zabezpečia dobré vzdelanie. A tak sa robotníci naplno vôhli do práce. Výstavba štvrtý reaktoru išla zo všetkých najpomalšie a najťažšie, lebo robotníci boli naozaj vyčerpaní. Chorí a to neboli ani v polovici, nakoniec šéf výstavby celej jadrovej elektrárne súhlasil s tým, aby im na pomoc prišlo 250 nových a skúsených robotníkov a výstavba išla konečne rýchlejšie. Teraz vám tu pustíme aj zvuk z autentických záberov. Keď bola výstavba už skoro dokončená, tak robotníkom došiel materiál. Keď poprosili o ďalší, tak nedostali odpoveď celých 7 mesiacov. Bolo to z dôvodu, lebo tí, čo im dodávali materiál, tiež nemali a museli čakať tých 7 mesiacov, než im dodajú dostatok materiálu. Nakoniec Československo, Nemecká demokratická republika a Juhoslávia boli ochotní dodať dostatok materiálu na výstavbu štvrtého reaktoru. A tak sa opäť mohlo pustiť do práce. Keď bol štvrtý reaktor dokončený, tak urobili ešte skúšku, či je všetko v poriadku a zistili, že nie, lebo na chladenie reaktorov nemali dostatok vody.
A tak ešte poprosili Československo a Poľsko o vodu na chladenie. Obidva štáty síce vodu dodali, no bolo to stále málo. A tak si nakoniec robotníci vykopali vlastnú vodnú nádrž, spojili s najbližšou riekou a bolo vybavené. Keď urobili ďalšiu skúšku, či je všetko v poriadku, už bolo všetko v poriadku, oznámili to šéfovi výstavby elektrárne a ten dňa 20. decembra 1983 oficiálne prehlásil elektrárňu za funkčnú. Robotníci boli spokojní, lebo dostali 5-mesačnú dovolenku, väčšiu výplatu. Rodinné domy a ich deti mali zaistené nadpriemerné vzdelanie. A teraz sa konečne vohnime na to, prečo vybuchol 4. reaktor. Dňa 26. apríla 1986 mala byť zahájená výstavba 5. reaktoru, ktorý mal byť hneď vedľa 4. a mal byť aj úplne najväčší. Dôvod, prečo 4. reaktor vybuchol, bolo to, že vedúci elektrárne Diatlov poslal 2 robotníkov, nech s pomocou dynamitu urobia miesto pre 5. reaktor, ale ako si môžete na pozadí všimnúť, tak sa deň predtým opili. A to tak moc, že sa im trochu motala hlava aj ten deň, kedy mali prácu. Teraz vám pustíme autentické zábery, keď vybuchol 4. reaktor.